Keep inspiring. Fotíte ultrazoomom? Nie? Prečo? Lebo ste videli nejakú recenziu, kde bolo dokázané, že nekreslí úplne geniálne v pravom hornom rohu? Alebo v dolnom? Alebo že má o niečo menšiu svetelnosť? Nemýlte sa. Vyskúšajte to. Milí priatelia, srdečne vás vítam pri sledovaní dnešného videa, v ktorom vám chcem priblížiť, a to doslovne priblížiť, tieto nádherné ultrazoom objektívy, ako vidíte, s obrovským priblížením. Pozrite sa na túto rúru vysúvajúcu, je to naozaj Canon, ktorý dosahuje neuveriteľného priblíženia v krajine a hodí sa presne na takéto vychádzky, keď chcem ísť naľahko, iba s jedným fotoaparátom, s jedným objektívom, či už som niekde na motocykli, na bicykli, na hikingu, túre, keď cestujem do cudzích krajín a tie rozľahlé krajiny by som chcel zachytiť nielen ako celok, ale ako krásne detaily. Takže tento objektív je presne na to určený a Nikon nemá len jeden takýto objektív, ale má ich hneď niekoľko, ja ich vymenujem postupne od toho, aký majú rozsah zoomu. Beriem do úvahy to, že ultrazoom začína približne od 5-násobného priblíženia, to znamená náš prvý takýto ultrazoom je 24 až 120 mm vo svetelnosti f4. S ale znamená superior, to znamená, že optická kvalita sa približuje k našim pevným sklám. Jasné, nedá sa to úplne porovnať, ale v tomto objektíve máte v princípe niekoľko ohnízk, takže nejaký ten kompromis musí byť, ale je naozaj minimálny. Druhým objektívom je Nikkor Z24 na 200 mm, je to už zase väčší rozsah a tento objektív je dokonca ľahší ako 24-120, má trošku menšiu svetelnosť, ale je stále neuveriteľne skladný, kompaktný, nezaberie moc veľa miesta v batožine, takže je to môj naozaj taký rozumný kompromis. No ale najväčší ultrazoom, ktorý Nikon dnes ponúka, je tento objektív 28 na 400 mm, neskutočný rozsah. Pozrite sa na tú zmenu ohniska. Tento objektív je už trošku mohutnejší, väčší, má už aj trošku väčšiu váhu ako 24-200. Nie je až tak široký, je tam rozdiel tých 4 mm, ale je dvakrát tak dlhý, to znamená dvojnásobne väčší dosah práve na priblíženie vzdialených detailov, či už chcete fotiť aj nejakú wildlife prírodu, nejaké detaily v krajine, detaily v meste, práve takto z kopca, ako tu dnes sme na vychádzke. Takže na toto je tento objektív úplne super. Vy stále môžete tento objektív použiť aj na vyhotovenie portrétov. Pri 400 mm máte svetelnosť f8, napriek tomu dokážete hladko rozostriť pozadie. Nemáte problém vzhľadom na super stabilizátor obrazu, či už v tele fotoaparátu, alebo v objektíve, alebo kombináciu, tak nemáte problém udržiať z ruky aj dlhšie časy. Svetelnosti by som sa teda na cestách neobával, zvlášť keď cestujete takto závidná, pri východe, pri západe slnka, na toto všetko tento objektív stačí. Opäť nočné mesto, nočná krajina, tiež nie je problém, pretože tam si položím tak či onak fotoaparát s objektívom na statív, pricloním a ten dlhý čas mi nevadí. Takže jediný problém, ktorý vám tento objektív nevyrieši, ak chcete zašera fotografovať pohybujúce sa objekty, to znamená ľudí, zvieratá, vtedy treba siahnuť po svetelnejšom objektíve. Veľmi rád používam na svojich cestách zostavu, fotoaparát, jeden ultrazoom objektív a potom jeden svetelný objektív, keď vyjdeme vonku do mesta, tak aby som zachytil aj tú atmosféru mesta, ľudí, streetky, dokumenty. Takže kvôli tomu si beriem aj jeden svetelný pevný objektív. Vy, ktorí čítate Nikonblog.sk alebo sledujete náš YouTube kanál, viete dobre, že som bol stále obhajca pevných skiel, čiže objektívov s jednou ohniskovou vzdialenosťou, pretože tie ponúkajú vyššiu kvalitu obrazu, väčšiu ostrosť, lepší kontrast, krajší bokeh a že som dokázal aj takéto ultrazoom objektívy vyslovene ofrflať. No ale čo bola to záležitosť spred 10-15 rokov. Dnes je situácia úplne iná a ja môžem skonštatovať
s radosťou, že ich veľmi rád používam. Na čo? Používam ich zvlášť vtedy, keď potrebujem mať jednu zostavu, objektív, fotoaparát, keď nemienim prehadzovať objektívy, potrebujem pružnosť, potrebujem naozaj zachytiť aj široký záber, krajinu alebo scénu nejakú a v zlomku sekundy musím byť schopný zachytiť aj vzdialený detail. Nemôžem mať dva fotoaparáty, potrebujem jeden. Už asi tušíte, že ide o cestovanie, ide o hiking, ide o motocyklovanie, bicyklovanie, ide o výlety, ide o prostredie, kde kvôli prašnosti alebo kvôli vlhkosti nechcem meniť objektívy. Vo všetkých týchto prípadoch ultrazoom má svoje opodstatnenie a ponúka kvalitu, ktorá uspokojí aj náročných používateľov, dokonca aj krajinárov. Poznám niekoľkých krajinárov, ktorí ultrazoomy veľmi radi používajú, pretože nemusia so sebou do terénu, do krajiny ťahať kvantum objektívov. Z týchto objektívov môžete kľudne vytlačiť výstavné zväčšeniny, ale kto to dnes robí? Dneska všetky naše fotografie končia na internete, na sociálnych sieťach, kde si ich scrollujeme na totálne malých obrazovkách. Vy naozaj potrebujete z tých ciest doniesť pestrú škálu fotografií od širokých záberov cez polodetailov, detailov. Potrebujete doniesť portréty, vzdialené scenérie, ktoré by ste ináč si možno ani nevšimli, ale vďaka tomu objektívu, ktorý niekedy funguje ako ďalekohľad, si ich všimnete. Typickým príkladom je aj fotografia z pusty, ako rohatý dobytok prichádza v západe slnka prašnou krajinou. Je to naozaj ako z nejakej africkej scenérie. Takisto, keby som tento objektív nemal v maďarskej puste, nevyfotil by som tú fotku, ani by som si to nevšimol. Vrátil som sa do štúdia, aby som vám ukázal aj priamo na fotografiách, ako tieto objektívy naozaj fotografujú, ako kreslia a že sú dostatočne ostré a že nemusíte počítať rozlíšenie čiar na milimeter v pravom či v ľavom dolnom rohu. Milí priatelia, som rád, že ste toto video dopozerali až do konca a som rád, keď som vás aspoň trošku inšpiroval na to, aby ste si ultrazoom objektívy vyskúšali predtým, než ich odsúdite. Prajem vám krásne slnečné jarné dni, dobré svetlo a teším sa na vás na budúce v ďalšom videu. Ahoj! Keep inspiring.